Takže vítajte pri ďalšej časti tutoriálu. Trošku preskočil som, už to mám celé hotové aj navrhnuté, len som musím vrátiť späť, lebo jednu časť som vymazal a nevideli ste, keď som si to spätne pozeral podpery. Čiže tak narýchlo, toto video bude veľmi rýchle. Podpery, idete do konštrukcia normálne. Máte podpery. Viete o tom, že dole stĺpy si označíte takto. Takto si ich celé označíte a stlačíte pevná podpera. Čo som pozeral do statiky, tak väčšinou sme rátali tak, že tu nás je ďalšia ikonka, nemusíme chodiť cez folie takto a odklikávať po jednom, ale dá sa to urobiť aj touto ikonou, to som teraz na to prišiel. Doklikáme si to pomaličky. Stopy môžu ostať. Dosku dáme dole, tak. Aj tu to môže ostať, tak, ok. Tak to by sme to videli. Sme mali, na jednej strane sme mali pevnú, ja som dal všade asi voľné, ako pozerám. Dobre. Čiže v statických tabuľkách, čo som pozeral, statické knihy, tak sme tam mali, že jedna bola pevná, takže si... sorry, musíte SK dať, aby ste mali nič uchopené. Dajte si, že pevná podpera, naklikáte si ju sem, sem a sem. A ostatné sú voľné, posuvné podpery. A tu si naklikajte posuvné. Urobte to aj na ďalšom podlaží, takto isto. Malo by to byť správne podľa toho, že sme tu rátali, takže jedna bola pevná, ostatné sme mali voľné tam v tých výpočtoch, čo som pozeral. Potom pôjdete na dosku, vložíte si fóliu, necháme si dosku 1, stĺpy 2 môžeme vymazať zatiaľ. Keď sme to počítali, ja som to už vymazal, idete do... Zbalíme si tento modul a otvoríme si podperu liniová na prúte, liniová na hrane plochy. Dosky sme mali odknuté, robili sme tie grafy, takže nejak takto podobne urobíme aj toto. Tak, navzájom do seba, tak, som sem boli, navzájom, proste tak nejak sme to mali, tie plochy, čo sme robili. Tých 45 stupňov je odknuté, potom 30 a 60 stupňov, no a proste takto nejak malo byť urobené. Escape. Tak, toto máme a urobíme to isté potom aj pre hornú dosku. Snaď to vám dobre. Keď nie, tak nech niekto napíše, ako sa to robí. My sa poteším. OK, no ideme na hornú dosku. Doska 2. Dosku 1 vypnem. Tak, nezavádza, zase si dám liniová na ploche. OK, tak. Keď nedáte nič, trošku sa budú líšiť výpočty. OK. Skate. Podpery máme. Môžeme ísť na to. Len sa idem pozrieť, že či tie výpočty sú trošku iné, ja som skúšal teraz aj bez toho výpočty a aj s tým výpočty. Musím ísť naspäť, zavrieť. Výpočty. Kombinácia, zaťaženie, výpočet. OK. Vyzerá všetko v poriadku. OK. Tak, teraz výsledky. A pozrieme sa podpery, reakcie, vnútorné sily. Zobrazíme si všetko. Zavieť, to nám nezaujíma a ideme na kombinácie, napríklad premenné, no vidíte, nám to pekne zobrazilo všetko.
Takže vidíte, ak máte povkladať podpery, pevná, posuvná a tak ďalej. To sa s tým pohráte, ale už viete ikony, ktoré sú na to, takže myslím, že to nebude problém. Takže vidíme sa pri ďalšej časti, pri zaťaženiach, aby sme dospeli k takému niečomu.